Určite problémom nie je to, že pán minister bol na dovolenke. Skôr problémom je to, čo ministerstvo neurobilo pred tým, ako na tú dovolenku išiel, pretože mnohé z opatrení, ktoré sa teraz prijímajú, ako bolo to pondelkové uznesenie, vďaka ktorému sa konečne zastropili tie ceny pre regulovaný segment tých podnikateľov, prišlo až 16. To znamená, vtedy, keď naozaj tí podnikatelia začali kričať, keď sa naozaj ukázalo, že tie nárasty v tých zálohových faktúrach sú 5-násobné. A žiaľ, až vtedy bolo ministerstvo schopné predložiť takéto uznesenie, hoci bolo to prvýkrát avizované 24.10. na tlačovej besede, že niečo takéto na ten prvý kvartál bude prijaté. Výhovorkou nemôže byť to, že by na to neboli peniaze, pretože v minuloročnom rozpočte aj v parlamente sme schválili ďalší najvyššie toho minuloročného 1,5 miliardy eur. Z toho 900 miliónov bolo určených práve pre kompenzácie alebo pre pomoc podnikateľom. Pán minister vyhlásil síce jednu výzvu v decembri, ktorá bežala do 22. augusta, ale z tejto výzvy nebolo vyčerpaných vyše alebo takmer 250 miliónov eur, ktoré mohli byť okamžite použité napríklad na pomoc pre tých dodávateľov, ktorí už následne od 1.1. mohli tie zálohové faktúry vydávať v tej výške tých 199 eur. Toto mohlo bežať súbežne, jedna výzva s druhou. Tá výzva, myslím, že bola nastavená na nejakých 360 miliónov eur. Stále tam ostával obrovský priestor. Čiže toto boli kroky, ktoré ministerstvo neurobilo. Kým sme boli my na ministerstve, postarali sme sa o ten regulovaný segment domácnosti. To je 85% z toho celého regulovaného segmentu. Vďaka tomu sme v podstate vypli reguláciu pre týchto odberateľov a ušetrili sme tak asi 2,6 miliardy eur.